Immortal. Laboratórium 1. Deň 22. Pokusný objekt číslo 11. Čas smrti 19 hodín. Začínam fázu 3. Aplikujem zvýšenú dávku nového a silnejšieho séra X-33. Konečne. Začína mu silná reakcia. Počuješ ma? Pacient prichádza k vedomiu a objavujú sa mu známky agresivity. Lež v kľude. Služba? Teplota mu stále stúpa. Veď mal byť ochrnutý. Nehyb sa. Služba! Dorite. Popruhy.